Ako si vybrať ten správny hasiaci prístroj? Ukážem ti 3 základné hasiace prístroje a 2 špeciálne, o ktorých si ešte nepočul. Poprvé je práškový hasiaci prístroj a spoznáš ho podľa tejto tenkej hadice. No a používaš ho na pevné látky, horlavé látky alebo aj plyny. A pozor, pri hasení nám zapráši všetko a nehodí sa tam, kde sú cenné prístroje. Druhý hasiaci prístroj je CO-čkový. Spoznáš ho podľa tejto čiernej masívnej hadici. Je určený na hasenie horlavých látok, elektrických zariadení a taktiež aj rozvádzačov. Po tretie máme tu hasiaci prístroj penový. Vyzerá skoro rovnako ako práškový. Spoznáš ho podľa etikety, musíš si to prečítať, lebo majú veľmi podobnú hadicu. Používa sa na kvapalné látky, taktiež môžeme použiť v kancelárii alebo aj v halách. A teraz tu máme tieto 2 špeciálne. Vo vnútri máme rovnaké médium, čiže je to na hasenie litium-ionových batérií. No a vieme ich použiť, že tento sa aktivuje ručne, čiže musíme ho použiť a chytiť do ruky. A tento vie byť zavesený na stene a aktivuje sa sám, pretože je vlastne vybavený takouto špeciálnou hlavicou, kde sa aktivuje samostatne na základe teplotného čidla. A vrátim sa ešte k tomuto. A je špeciálny preto, lebo je bez fluoru. To znamená, že je ekologický. A pamätaj, každý hasiaci prístroj hasí iba pár sekúnd a ty to dovtedy musíš zvládnuť.